Kenins, Armand Berzinš a Robert Jekimov. No a ďalší 4 útočníci písaní vo 4. formácii. Pavlovs, Štals, Širokovs a Jas. Dvaja HL Dynamo Riga, ale viac odchytal. Pozrite sa však na to. Okamžite Lotyši otvárajú skóre. 15 sekúnd iba sa hrá tento zápas. Dopovieme toho Gudlevskisovi, čo nám nedoprial Cipulis. Chytal predovšetkým v mládežníckej hokejovej lige, kde bol jednotkou Lipského Dynama. Sáborského gól! Vyrovnané 1-1. Dlho sme neprehrávali. Vynikajúca, rýchla, blesková reakcia. Tenciu Lotyšovi Ronaldsovi Keninsovi, ktorý pôvodne pri našej bránke. Obranca prihral Sprugcovi. Bez hokejky sa tam na chvíľku ocitli naši hráči. Bližňák to je a vďaka tomu vznikla táto neprehľadná situácia pri Staňovi až teraz. A hra prerušená, ale videli sme to gesto rozhodcu. Keď Radulov z trestného strieľania nedal. Lotyšský kapitán proti Staňovi a prehrávame 1-2. Je Jerinš. Za brankou hráč, ktorý získal tú presilovku, mladučký Girgensons. A pozrite sa na to, prehrávame predsa len už o 2 góly. Využitá presilovka 5 proti 4. Zahnal Jurčinu, pri ňom je Štals. Daňo. Mezej. Surový a jeho strela končí v bránke, gól! 2-3 znížené. Ale má prvý bod za asistenciu. Nie je práve presvedčivý, musí zostať na ľade, vývoj hry ho nepúšťa v tejto chvíli na hráčskú lavicu a to využívajú Lotyši. Darzinš mu zobral puk, prihrával Cipulisovi a ten puk skončil v našej bránke. Smolný moment stretnutia ukazuje, že takisto to môže byť ešte zamotanejšie, ako sme si mysleli. Sprugcová akcia s Darzinšovou koncovkou, lotyšský kapitán docielil hat-trick, prehrávame o 3 góly. Bleskový gól sme inkasovali v prvej a dostávame ho aj v tretej tretine. Debutanti na majstrovstvách sveta v bránke, to je zdá sa recept proti Slovensku. Ešte prichádza tretí gól od vydareného. 32. narodeninám, ktoré oslavoval 3 dní dozadu na to, aby naši skorovali 2-krát. Aspoň teda tá využitá presilovka teší. Za našou bránkou puk má Záborský a to bude zrejme posledný hráč, ktorý sa s ním stretne v tomto zápase, v ktorom Lotyšsko